dovolte, aby som sa vám predstavil. Veršenin. Ani by som vás už nepoznal. Sadnite si, prosím. To je od vás pekné, že ste prišli. Ste tri sestry. Pamätám sa, tri dievčatka. Tváre si už nepamätám, ale váš otec, podplukovník Prozorov, mal tri malé dcerky, na to sa veľmi dobre pamätám. Veď som vás videl na vlastné oči. Hej, ako ten čas letí. Alexander Ignatievič je rodák z Moskvy. Z Moskvy? Vy ste z Moskvy? Áno, z Moskvy. Váš nebohý otec tam bol veliteľom batérie a ja som bol v tej istej brigáde dôstojníkom. Tak sa mi zdá, že na vás sa predsa len trochu pamätám. Vy ste Olga Sergejevna, najstaršia. Vy Mária. A vy Irina, najmladšia. Študoval som v Moskve, slúžiť som. Začal v Moskve, dlho som tam slúžil, ale nakoniec ma odvelili sem. No a tak som tu, ako vidíte. Vášho otca som si tak uchoval v pamäti, že stačí iba zažmúriť oči a vidím ho ako živého. V Moskve som k vám často chodieval. Myslela som, že sa ešte na všetkých pamätám. A tu zrazu... Ja som Alexander Ignatievič. Alexander Ignatievič, vy ste z Moskvy. To je prekvapenie. My sa tam sťahujeme. Myslím, že na jeseň tam budeme. Je to naše rodné mesto. Tam sme sa narodili. Na starej Basmanskej ulici. Ani sa nám nesnívalo, že stretneme krajana. Oli, pamätáš sa, ako sa u nás vravievalo? Zaľúbený major. Boli ste tedy poručíkom a do niekoho ste boli zaľúbení. Volali vás major, neviem prečo. A všetci si vás doberali. Tak. Zaľúbený major, no. Je to tak. Vtedy ste mali ešte len fúzy. Ako ste len zastarli. Už aj ja som sa na vás rozpamätala. Už si spomínam. Poznal som vašu mamičku. Dobrá žena to bola. Pán Boh jej daj sladké odpočinutie. Je pochovaná v Moskve. Na Novodevičom. Viete, že už pomaly zabúdam, ako vyzerala. Aj na nás všetci zabudnú. Zabudnú na nás. Veru. Zabudnú. Taký je už raz náš osud, čo sa dá robiť. To, čo my teraz pokladáme za seriózne, významné a veľmi dôležité, počase upadne do zabudnutia, alebo sa bude považovať za absolútne bezvýznamné. Zaujímavé, že dnes nevieme odhadnúť, čo sa raz bude pokladať za veľké, významné a čo za úbohé a smiešné. A či sa zo začiatku nezdali Koperníkove alebo Kolumbove objavy nepotrebné, smiešné, zatiaľ čo úplný nezmysel hociakého blázna sa pokladal za pravdu. A je celkom možné, že náš terajší život, na ktorom nevidíme nič nenormálne, bude sa počase zdať čudný, pomýlený, hlúpy, nie dosť čistý a možno aj hriešný. Kto vie? Možno nazvú náš život veľkým a budú o ňom hovoriť z úctou. Je pravda, že sa už nemučí, nepopravuje, nie lúpežných vpádov a predsa, koľko je ešte utrpenia? Cip, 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 cip. Baróna, nemusíš častovať kašou, spokojnejší bude, keď ho necháš filozofovať. Vasilij Vasilijič, viete čo, nevšímajte si ma, pekne vás prosím. A konečne je to aj otravné. Cip, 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 cip. No, to dnešné utrpenie, ktoré okolo seba vidíme, a jeho toľko, do istej miery predsa len hovorí o určitom mravnom pokroku, ktorý spoločnosť dosiahla. Ale áno, áno, samozrejme. Hovorili ste, barón, o tom, že náš život nazvú veľký. Ale ľudia sú predsa takí bezvýznamní. Maličkí. Pozrite na mňa, aký som malý. No, aby som bol spokojný,
Musím sa prirodzene hovoriť, že môj život je veľký. A napriek všetkému má aj nejaký zmysel. Ktorá Andrej, náš brat. Náš vedec. Asi bude univerzitným profesorom. Otec bol vojakom a jeho syn sa rozhodol pre vedeckú kariéru. Otec si to želal. Dnes sme ho nazlostili. Zdá sa, že je tak trochu zalúbený. Tu do jednej slečny. Dnes asi príde k nám. Ako sa tá vie doriadiť. Prečo dnes nakrikľavo modrá sukňa s vyslovene nevkusnými strapcami a k tomu červená blúzka? A líčka vyšúchané. Nie, Andrej nie je zalúbený. To je vylúčené, má predsa vkus. Včera som počula, že sa vydáva za Protopopova, predsedu okresnej rady. Toto je náš brat, Andrej Sergejevič. Veršinin? Prozorov. Vy ste nový veliteľ batérie? Predstav si, Alexander Ignatievič je rodák z Moskvy. Tak vám gratulujem. Odteraz vám moje sestričky už nedajú pokoj. Možno som ich už omrzel. Pozrite, aký pekný rámik na fotografii som dnes dostala od Andreja. Urobil ho sám. Vzrime sa. Aj tento rámik nad pianinom robil on. Andrej je náš vedec, hrá na husliach, všelijaké veci vyrezáva. Jedným slovom má zlaté ruky, majster. Andrej, taký zevík, vždy sa niekde vytratí, ostaň. Prosím vás, nechajte. Aký si smiešný. Aleksandra Ignatieviča takedy volali zalúbený major. A on sa na to vôbec nenahneval. Ani trochu. A ja ťa budem volať zalúbený huslista. Alebo zalúbený profesor. On je zalúbený. Andriša je zalúbený. Bravo, opakovať. Andriša je zalúbený. Lásku nás príroda priviedla nás. Tak dosť. Prestaňte. Nespal som celú noc. Do štvrtej som čítal. Potom som si ľahol, ale zo spánku nebolo nič. Chcel by som cez leto, kým budem tu, preložiť jednu knihu z angličtiny. Ovládate angličtinu? Otec, nech mu dá Boh kráľovstvo nebeské, nás trápil učením. Len tomu môžeme ďakovať, že ja a sestry ovládame francúzštinu, nemčinu, angličtinu a Irina ešte aj taliančinu. Ale za akú cenu? V tomto meste vedieť tri jazyky je zbytočný prepich. Niečo prebytočné, asi ako šiestý prst. Vieme veľa zbytočné. Ale ja si myslím, že nie je. A nemôže byť také smutné a nudné mesto, v ktorom by nebol potrebný rozumný a vzdelaný človek. Pripustme, že medzi 100 000 obyvateľmi tohto mesta, ktoré je prirodzene zaostalé a drsné, sú len traja ľudia takí, ako ste vy. Je nad slnko jasnejšie, že nepremôžete tú nevzdelanú masu, ktorá vás obklopuje. Vo svojom živote budete musieť krok za krokom ustupovať a miznúť v 100 000 dave. Život vás pohltí, ale niečo po vás predsa len ostane. Stanete sa v určitom zmysle slova príkladom. A tých, čo sa objavia po vás, bude už 6, potom 12 a tak ďalej. Až nakoniec väčšina ľudí bude takých, ako ste vy. O 200-300 rokov bude život na Zemi nepredstaviteľne krásny, obdivuhodný. A človek potrebuje taký život. A ak ho zatiaľ nemá, musí ho aspoň tušiť, čakať, túžiť po ňom, pripravovať sa naň. Preto musí vidieť a vedieť viac, ako videli a vedeli jeho otec i dedo. No a vy ešte nariekate, že viete veľa zbytočného. Toto by sa malo zapísať. Vravíte, že po mnohých rokoch bude život na Zemi krásny a obdivuhodný. To je pravda. No, aby sme sa na ňom mohli podieľať už teraz, čo len z diaľky, musíme sa naň pripravovať, musíme pracovať. Áno, áno, áno. Koľko tu len máte kvetov? Aký nádherný byt. Závidím vám. Ja sa po celý život potlkám po bytoch. S dvoma stoličkami, divánom a kachľami, čo stále dymia.
Ale najviac mi v živote chýbali takéto kvety. Áno. Na čo sa dá robiť? Áno, treba pracovať. Iste si myslíte, aký sentimentálny Nemec. Ale ja som Rus. Čestné slovo po nemecky neviem, naozaj. Môj otec je pravoslávny. Často myslím na jedno. Čo keby som tak začal od znova? A pritom vedome. Keby tak jeden život, ten prežitý, bol, ako sa vraví, na nečisto, a druhý na čisto. Potom by sa každý z nás usiloval neopakovať seba samého, alebo by si prinajmenšom vytvoril iné životné podmienky. Zariadil by si takýto byt plný kvetov a svetla. Ja mám ženu a dve dcerky. Žena nie je celkom zdravá. No, tak ďalej, tak ďalej. Slovom, keby som mohol začať od znova, už by som sa neoženil. A ani za svet. Milé moje, milé moje dievčatko Irinka. Samovar, Bože, dobročivý. Samovar, Ivan Romanič, vy naozaj nemáte rozsúť. Ivan Romanič, čo to vy strájate, prosím ale vás. Ale milé moje, veď mám len vás. Ste pre mňa to najdrahšie na svete. Čo nevidieť, bude mať 60. Som starček, opustený, bezvýznamný starší. Nič dobrého vo mne niet. Okrem lásky k vám. A keby nebolo vás, tak to už dávno nie som. Milé moje dievčatko, veď ťa poznám od narodenia. Na rukách som ťa nosil. A do tvojej nebohej mamičky som bol zaľúbený. Ale na čo také drahé dary? Drahé dary, prosím vás. Drahé dary, milé moje. Irina, želám ti ešte raz, aby si bola zdravá a šťastná. Keď ešte žil otec, bývalo u nás na meniny 30 až 40 dôstojníkov. Všetko sa zabávalo. Ale dnes nás je tu pol druhá človeka a ticho ako v hrobe. No, pôjdem. Dnes mám sveta voľne, je mi najveselší, ale nevšímaj si ma. Potom sa porozprávame. Zatiaľ dovidenia. Moja milá, idem tak, kde. Ani neviem kam. Prečo si taká? Ja ťa chápem, Maša. Ak filozofuje muž, môže z toho byť filozofia alebo aj sofistika. Ale ak filozofuje žena alebo dve ženy, nie je to ani ryba, ani rak. Čo tým chcete povedať? Ste príšerný človek. Nič. Lebo nepovedal ani hop, a už bol trop. Drahá švagrina, dovoľ, aby som ti blahoželal k meninám a zaželal ti úprimne a z celej duše veľa zdravia a všetkého, čo možno želať dievčaťu v tvojich rokoch. Táto skromná knižočka, to je 50-ročná história nášho gymnázia, ktorej autorom som ja. Bezvýznamná knižka, ktorú som napísal len tak, z dlhej chvíle. Ale napriek tomu si ju prečítaj. Zdravím vás, páni. Kuligin, profesor tunajšieho gymnázia, dvorný radca. V tejto knižke nájdeš zoznam všetkých maturantov nášho gymnázia za 50 rokov. Feci quod potui, faciant meliora potentes. Ale veď takúto istú knižku si mi daroval už na Veľkú noc. Čože to? To je vylúčené, to je vylúčené. No v tom prípade mi ju vráť. Alebo ešte lepšie, dáme ju plukovníkovi.
Vezmite si ju, plukovník. Niekedy si ju možno prečítate, keď sa budete nudiť. Ďakujem vám. Som nesmierne rád, že som vás poznal. Odchádzate? Nie, to nám nesmiete urobiť. Ostaňte aspoň na obed. Prosím. Prosím vás. Vidí sa mi, že som prišiel práve na meniny. Odpuste mi, netušil som to a ani som vám nezablahožil. Dnes je panstvo, nedeľa, deň odpočinku a preto budeme odpočívať. Budeme sa zabávať každý v intenciách svojho veku a postavenia. Máša, dnes už to tej máme byť u riaditeľa. Koná sa prechádzka profesorského zboru aj s rodinami. Nikam nejdem. Milá Máša, a prečo? O tom neskôr. Máša. Dobre, tak pôjdem, ale daj mi prosím ťa pokoj. S Mášou je na nevydržanie. Vydala sa za neho, keď mala 18. Vtedy sa jej zdal najmudrejší na svete. Ale teraz je to už trochu iné. Je veľmi dobrý. Ale nie je Boh vejaký múdry. Zase sa celý večer otravovať u riaditeľa. Ja na vašom mieste by som nešiel. Oh. No nešiel a hotovo. Vám sa to povie, nešiel. Nechoďte tam, Anielík. Nechoďte. Prekliatý mizerný život. Ivan Romanič. No čo, dievčatko? Milý Ivan Romanič. Čo ty, moja jediná radosť? No čo? Čo sa to so mnou stalo, že som taká šťastná? Ty môj bielý vták. Dnes som sa zobudila, vstala, umýla sa a zrazu sa mi zdalo, že mi je všetko na svete jasné. Že viem, ako by sa malo žiť. Milý Ivan Romanič, ja už všetko viem. Človek sa musí namáhať. Pracovať v potu tváre, nech je to už kto chce. Lebo iba v tom spočíva zmysel a cieľ jeho života. Jeho šťastie, jeho nadšenie. Nie je to krásne byť robotníkom, ktorý vstáva, sotva sa rozbrieždi a roztlka na ceste kamenie. Alebo pastierom. Alebo učiteľom, ktorý učí deti. Alebo strojvodcom na železnici. Bože môj, radšej nebyť človekom, ale volom, obyčajným koňom, čo pracuje. Ako mladou ženou, ktorá vstáva o 12, potom pije v posteli kávu, potom sa 2 hodiny oblieka. O, aké je to len strašné. Ako sa vám niekedy zažiada dušok vody, tak sa mne zachcelo pracovať. A keď nebudem ráno vstávať a pracovať, však prerušíte naše priateľstvo, Ivan Romanič. Preruším, no. Určite preruším. Otec nás naučil vstávať o 7. Irina sa aj teraz obúdza o 7, ale potom najmenej do 10 leží a o čom si premýšľa. A ako sa pritom vážne tvári. Ešte vždy vidíš vo mne malé dievčatko. A zdá sa ti nepochopiteľné, keď sa zavše vážne tvárim. Veď mám už 20 rokov. Ach, Bože môj, ako mi je len blízky ten, čo túži po práci. Nikdy v živote som nepracoval. Narodil som sa v chladnom a bezduchom Petrohrade. V rodine, ktorá nikdy nepoznala prácu ani nejaké starosti. Keď som prichádzal domov z kadetky, sluha mi vyzúval čižmi a ja som ho preháňal. A moja matka sa dívala na mňa s posvetnou úctou a bola veľmi prekvapená, keď sa tí druhí dívali na mňa inak. Chcela ma chrániť pred prácou. Len či sa jej to podarilo. Neviem. Nadišiel čas, keď sa na nás všetkých balí čosi obrovské. Chystá sa zdravá, silná búrka, ktorá sa už ženie. Je celkom blízko. Čo skoro vymetie z našej spoločnosti lenivosť, ľahostajnosť, predpojatosť, nechuť k práci, hnilobnú nudu. Ja budem pracovať a o takých 25-30 rokov už bude pracovať každý človek, každý. Ja pracovať nebudem. Ja som naozaj nikdy nič nerobil. Odkedy som skončil univerzitu, ani prstom som nehol. Ani jednu knižku neprečítal. Čítam iba noviny. Veru tak. Z novín viem, že žijú, dajme tomu, dobroľubou, ale čo napísal... Neviem. Boh ho vie. Na čo myslíte? Tá
Ten váš Solony sa mi ako si nepáči. Mám z neho strach. Tára len samé nezmysly. Zvláštny človek. Je mi ho ľúto. A pritom ide na nervy. Ale viac mi je ho ľúto. Možno je hanblivý. Keď sme len sami dvaja, je celkom rozumný a láskavý. Ale v spoločnosti je to grobiana bitkár. Dovoľte mi ostať chvíľku pri vás. Vy máte 20 rokov a ja budem mať 30. Predstavte si, koľko rokov máme ešte pred sebou. Dlhý rad dní naplnených mojou láskou k vám. Nikolaj Lvovič, nehovorte mi o láske. Mám vášnivú túžbu žiť, zápasiť, pracovať. A táto túžba splynula v mojej duši s láskou k vám, Irina. A ešte ako naschvál ste krásna. Aj život sa mi zdá pri vás taký krásny. Irina, na čo myslíte? Že vraj krásny život. A čo, ak sa vám len takým zdá? Sme tri sestry. A ešte ani jedna z nás ho nepoznala. Dosiaľ nás život len dusila ako bublina. Už zasa remem. A je to zbytočné. Musíme pracovať. Pracovať. Veď my vôbec nevieme, čo pre človeka znamená práca. Preto nám je smutno. Preto sa nám zdá život taký čierny. Sme potomkami ľudí, ktorí opovrhovali prácou. Milá Irina Sergejevna, želám vám všetko najlepšie. Prišla som len zablahoželať. Máte takú veľkú spoločnosť. Som vo veľkých rozpakoch. Želám ti, Irina, dobrého ženícha. Už by si sa mala vydať. Natália Ivanovna, aj vám želám. Natália Ivanovna už ženícha má. Sme 13 pri stole. Ak sme 13 pri stole, to znamená, že sú medzi nami zaľúbenci. Hádam len je vy, Ivan Romanovič, nepodaj. Ja som starý riešník. Ale prečo Natália Ivanovna prišla do rozpachu? To vonkon som nekápe. Nevšímajte si to. Ostaňte. Ostaňte, prosím vás. Hanbím sa. Neviem, čo sa to so mnou stalo. A všetci sa mi len posmievajú. Je neslušné, že som teraz odišla od stola, ale ja jednoducho nemôžem. Drahá moja, prosím vás. Úpenlivo vás prosím. Nerozčulujte sa. Verte mi, oni len žartujú. Veď sú to všetko dobrí ľudia. Drahá moja, krásna moja, sú to všetko dobrí, srdeční ľudia, ktorí nás majú oboch radi. Poďte sem k obloku. Tu nás neuvidia. Nie som zvyknutá na spoločnosť. No, mladosť. Zázračná, krásna mladosť. Moja drahá, krásna, nerozčulujte sa. Verte mi, verte. Cítim, ako vás milujem. Som ako v extáze. Nevidia nás. Nevidia. Prečo? Prečo som sa do vás zamiloval? Kedy sa to stalo? Nič nechápem. Drahá moja, krásna, čistá, buďte mojou ženou. Milujem vás. Milujem. Ako nikdy nikomu. Dnes je práve rok, čo nám umrel otec. 5. mája na svoje meniny. Bolo veľmi chladno a padal sneh. Myslela som, že to neprežijem. A ty si ležala v bezvedomí ako mŕtva.
No, a prešiel rok a spomíname na to ako na celkom obyčajnú udalosť. Chodíš v bielom, celá rozžiarená. Keď niesli otca, hrala hudba a na cintoríne strieľali. Hoci bol generálom, veliteľom brigády, odprevádzalo ho málo ľudí. Ani nečudo. Padal vtedy dážď. Hustý dážď so snehom. Na čo to spomínať? Dnes ráno, keď som sa zobudila, pocítila som jar. A zaplavilo ma more svetla. Radosť vzrušila moju dušu. Nekonečne som zatúžila po domove. Dnes ráno som si spomenula, že mám meniny. A zrazu ma zaplavila taká radosť. Spomenula som si na detstvo, keď ešte žila mama. Aké krásne myšlienky mi zišli na um. Aké myšlienky. Si neobyčajne krásna. Aj Máša je krásna. Andrej by bol tiež pekný, len veľmi pribral. Nepristane mu to. A ja som ostarla. Schudla. Ale to isté, pretože ma v gymnáziu dievčatá tak rozčulujú. A to mám ešte len 28 rokov. Všetko je dobré. Všetko je od Boha. Ale mne sa zdá, že keby som sa vydala a celý deň presedela doma, bolo by mi lepšie. Vedela by som milovať svojho muža. Za tie 4 roky, čo učím na gymnáziu, cítim, ako mi deň čo deň po kvapkách unikajú síly a mladosť. Rastie a silne iba jedna jediná túžba. Odísť do Moskvy. Brat bude pravdepodobne univerzitným profesorom. Hey, Máša bude prichádzať do Moskvy na celé leto. Každý rok. Áno, do Moskvy. A to čím skôr? Predať dom so všetkým tu skonto. Do Moskvy. Ako ten život nami zametá. Ako sa čudne mení. Ako nás len klame. Dnes som sa nudil, tak som si vzal staré univerzitné skriptá. A bolo mi do smiechu. Bože môj. Som tajomníkom okresnej rady. Tej rady, ktorá je prototopou, predsedom. A v čom môžem dúfať je stať sa členom okresnej rady. Ja. A členom okresnej rady. Ja, ktorému sa každú noc sníva, že som profesorom Moskovskej univerzity. Slávnym vedcom, na ktorého je hrdé celé Rusko. Akorát by som si teraz posedel v Moskve u Cestova. Alebo vo Veľkej Moskovskej. Sedíš v Moskve. V obrovskej reštaurácii. Nikoho nepoznáš. Nikto nepozná teba. A predsa sa necítiš cudzí. A tu všetkých poznáš. Všetci poznajú teba. Ale si cudzí. Cudzí. Cudzí a osamelí. Čo mlčíš, Andriuša? Á, čítaš. Dobre. Ja len tak. Čo je, Nataša? Pozerám, či nenechali svetlo. Zúfaš, Jandy. Služky sa bláznia. A človek musí dávať pozor, aby sa dačo nestalo. Včera o polnoci idem cez jedáleň a čo nevidím. Horí sviečka. Ale toho, kto ju zapálil, niet. Koľko je hodín? 8:45. A Olgy s Irinou niet. Ešte neprišli. Stále sú v jednom kole chuderky. Olga má v škole konferenciu, Irina službu pri telegrafe. Dnes ráno vravím tvojej sestre, šetri sa, vravím. Irina, holubok, ale ona ma nepočúva. 8:45 vravíš? Bojím sa, že náš Bobík bude chorý.
Prečo je taký studený? Včera mal horúčku a dnes je zase celkom studený. Taký mám o ňom strach. To nič nie je, Nataša. Chlapec je zdravý. Len nech radšej drží dietu, bojím sa. Vravili, že o 10:00 k nám prídu maškary. Čo ja viem, Andrej? Hádam by bolo lepšie, keby neprišli. To naozaj neviem, veď ich pozvali. Hej, dnes ráno sa malý zobudil, hľadí na mňa a zrazu sa usmie. On ti ma poznal. Bobík, vravím, dobré ráno. Dobré ráno, milý môj. On sa smeje. Veru, Andriuša, poviem, aby tie maškary radšej odriekli. Ale hádam, ako chcú sestry. Oni sú tu doma. Poviem im to, oni sú dobré. Na večeru bude kyslé mlieko. Doktor povedal, že musíš piť iba kyslé mlieko, lebo inak neschudneš. Ten Bobík je stále studený. Bojím sa, či nemá pri veľmi studenú izbu. Hádam by sme ho mali dať do inej izby, aspoň kým sa neoteplí. Povedzme, do Irininej. Tá je pre dieťa ako stvorená. Je suchá a po celý deň je tam slnko. Musím jej povedať, aby sa zatiaľ presťahovala k Olge. Nie je to aj tak jedno. Po dne nebýva doma. Príde sa len vyspať. Andriuša, prečo stále mlčíš? Len tak. Zamyslel som sa. Ani ti nemám čo povedať. Mám trojité prízvisko. Volám sa Baron Tuzenbach Krone Alčaver. Ale som Rus a pravoslávny, ako vy. Nemeckého je vo mne málo. Hádam len trpezlivosť, alebo tvrdohlavosť, za koho vás otravujem. Každý večer vás odprevádzam. Aká som len vyčerpaná. A každý deň budem chodiť na poštu a odprevádzať vás domov. 10, 20 rokov, až kým ma neodženiete. Konečne som doma. Oddychnem si, som ustatá. Keď prídete z práce, ste taká mladučká a nešťastnúčka. Som ustatá. Už tú poštu nenávidím. Nenávidím. Musím si nájsť iné zamestnanie. Toto nie je pre mňa. Nie je v ňom nič. Celkom nič z toho, čo som chcela. Po čom som tak túžila. Práca bez poézie. Bez ducha. Čo je vám? Neviem. Dnes sa od rána smejem a smejem. Snívajme. Napríklad o tom, ako sa bude žiť o 200, 300 rokov. No čo? No, ľudia budú lietať na vzducholodiach, nosiť inakšie kabáty, možno objavia šiestý zmysel a zdokonalia ho, ale život sa nezmení. Bude rovnako ťažký, plný záhad a šťastný. O 1000 rokov bude človek tiež vzdychať, ach, ako sa len ťažko žije. A pritom sa bude takisto báť smrti a všemožne pred ňou unikať. Ja, ako by som vám to povedal, ja si myslím, že všetko na zemi sa musí postupne zmeniť. A už sa aj mení pred našimi očami. O 200, 300 rokov, a keby aj o 1000 rokov na tom nezáleží, vznikne nový, šťastný život. My sa už tohto života prirodzene nedožijeme, ale žijeme pre ňu už teraz. Pracujeme, trpíme. My ten život tvoríme. V tomto jedinom je cieľ nášho žitia, alebo ak chcete naše šťastie. Musíme pracovať. A šťastie, to je údel nášho budúceho potomstva.
Keď ja nie, tak nech aspoň potomkovia mojich potomkov sú šťastní. Podľa vás by sme o šťastí nemali ani len snívať, ale čo ak som šťastný? Nie ste. Ako vidím, my dvaja sa nerozumieme. Vás mám presvedčiť? No len sa smejte. Nielen o 200 alebo 300 rokov, ale aj o milión rokov bude život taký istý, ako bol vždy. Život sa nemení. Je vždy rovnaký a riadi sa podľa svojich vlastných zákonov, do ktorých my nemôžeme zasahovať. Ba čo viac, ostanú pre nás navždy neobjavené. No, sťahovavé vtáky letia a budú vždy lietať. Nech by sa medzi nimi objavili akýkoľvek filozofovia. Nech si len filozofujú, ako chcú. Dôležité je, aby leteli. A aký to má zmysel? Zmysel? A keď padá sneh, aký to má zmysel? Ja si myslím, že človek musí veriť. Alebo musí hľadať vieru. Inak by bol jeho život prázdny. Prázdny. Žiť a nevedieť, prečo letia žeriavy. Prečo sa rodia deti. Prečo sú na nebi hviezdy. No, alebo vieš, prečo žiješ, alebo je to všetko nezmysel a zbytočnosť. Aj tak škoda, že je mladosť už za nami. V Gogulovi sa hovorí, otrava je na tomto svete, páni. A ja hovorím, ťažko sa s vami debatuje, páni. Bodaj by vás. Kocky sú vrhnuté. Viete, Mária Sergejevna, podal som si žiadosť o prepustenie z armády. Počula som. Len neviem, či robíte dobre. Ja civilov nemám rada. To je jedno. Nie som krásavec, aký, že som ja vojak. Napokon, je to všetko jedno. Budem pracovať. Pracovať, aspoň jeden deň v živote pracovať tak, aby som sa večer ustatý zvalil na postela a v tom okamihu zaspal. Robotníci určite tvrdo spia. A je vonku vietor. To je. Už ma otravuje tá zima. Už som aj zabudla, aké je leto. Šťastný je ten, kto si neuvedomuje, či je leto alebo zima. Myslím, že keby som bola v Moskve, bolo by mi celkom jedno, aké je počasie. Práve som čítal denník jedného francúzskeho ministra, písal ho vo väzení. Bol odsúdený za Panamu. Za kým opojením, za kým nadšením popisuje vtáky, ktoré vidí lietať za oblokom celý a ktoré si predtým, keď bol ministrom, ani nevšimol. Teraz, keď je už na slobode, si určite tie vtáky ani len nevšimne. Presne tak, ako predtým. Tak ani vy nebudete vnímať Moskvu, keď v nej budete bývať. Šťastie v skutočnosti ani neestvuje. To len my po ňom túžime. Možno inde to tak nie je, ale v našom meste sú najslušnejší, najvznešenejší a najvzdelanejší ľudia vojaci. Vydali ma, keď som mala 18. Muža som sa bála, pretože bol profesorom a ja som sotva skončila školu. Vtedy sa mi zdal veľmi vzdelaný, múdry a dôležitý. Teraz už bohužiaľ nie. Tak veru. O mužovi teraz nevravím. Na toho som si zvykla, ale... Ale medzi civilmi je toľko hrubých, netaktných, nevzdelaných ľudí. Hrubosť ma poburuje a uráža. Veľmi trpím, keď vidím, že človek nie je dosť jemný, nežný a láskavý. Keď sa náhodou dostanem do spoločnosti profesorov, kolegov mojho muža, je to pre mňa doslova utrpenie. Isté, že.
Ale ja si myslím, že to je jedno. Či civil, či vojak, všetci sú rovnako nezaujímaví. Aspoň v tomto meste. Je to celkom jedno. Keď počúvate tu našeho inteligenta, civila alebo vojaka, každý má problémy so ženou, s domom, majetkom, koňmi. A čo sa týka vznešených myšlienok, bez nich si už nášho človeka nevieme ani predstaviť. Ale povedzte, prečo? Prečo v živote ten náš človek nič nezmôže? Prečo? Prečo? No prečo? Prečo má problémy s deťmi? Problémy so ženou? A prečo žena a deti majú problémy s ním? Dnes nemáte práve najlepšiu náladu. No, si nemám. Neobedoval som, od rána som nič nejedol. Cerku mám trochu chorú. A keď sú moje dcery choré, zmocnia sa ma obavy, trápi ma svedomie, že majú takú matku. Keby ste ju dnes boli videli, toľká úbohosť. O 7 ráno sme sa začali hádať a o 9 som buchol dvermi a odišiel. Nemám vo zvyku hovoriť o tom, a zvláštne vám. Vám jedinej som sa vyžaloval. Nehnevajte sa na mňa. Okrem vás nemám nikoho. Nikoho. Ako učí v peci. Krátko pred otcovou smrťou učalo v komíne. Presne takto. Vy ste poverčina? Áno. Zvláštne. Ste úžasná, obdivuhodná žena. Úžasná, obdivuhodná žena. Je tu tma, ale vidím, ako sa vám lesknú oči. Milujem. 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 Milujem vaše oči, vaše pohyby, sníva sa mi o nich. Úžasná, obdivuhodná žena. Keď sa so mnou takto zhovárate, neviem prečo, ale je mi to smiechu. Zároveň mi je úzko. Nerobte to už, prosím vás. Alebo hovorte. Hovorte, mne je už všetko jedno. Mne je už všetko jedno. Priniesli vám list, milostivý pán. Od céry? Áno, prirodzene. Prepáčte, Mária Sergejevna, ja tichučko zmiznem. Čaj už nebudem piť. Večne tá istá história. Čo sa stalo? Ak to nie je tajomstvo? Žena sa zase otrávila. Musím ísť, potichu zmiznem. Je to strašne trápne. Moja krásna. Dobrá. Tadiaľ to potichučky zmizne. No a kam ide? Má tu čaj? Daj pokoj! To je ale... Môžeš sa tu a nikomu nedáš pokoj. Už ťa nemôžem ani cítiť, baba jedna. Čo sa hneváš, milunka moja? Stále sedíte sám. A o čom si rozmýšľate? A nik nevie o čom. No, pomerme sa. Dáme si koňak. Dnes budem musieť asi celú noc hrať na pianine vážne kadejaké hlúposti. Jedno cez druhé. Prečo sa máme pomeriť? Ja som sa s vami nepoškriepil. Stále mám z vás taký pocit, ako by sa medzi nami bolo niečo stalo. No. Máte čudnú povahu, uznajte sám. Som čudný, kto z nás nie je čudný? Nehnevaj sa, Aleko. A čo tu pletieš, Aleka? Keď som s niekým sám, tak je všetko v poriadku, som celkom normálny. Ale v spoločnosti som skleslý, hamblivý a táram všelijaké nesmysly. Ale aj tak, som čestnejší a ušlachtilejší ako veľa iných.
A môžem to aj dokázať. Často sa na vás hnevám, keď sme v spoločnosti ustavične do mňa zapárate, ale napriek tomu ste mi prečo si sympatický. A čo z toho, dnes sa opijem, vypíme si. Vypíme, barón, ja som proti vám nikdy nič nemal. Iba, že mám povahu ako Lermontov. Aj sa trochu podobám na Lermontova. Aspoň to tak vravia. Podám si žiadosť do výslužby. A koniec. 5 rokov o tom premýšľam a konečne som sa rozhodol. Budem pracovať. Nehnevaj sa, Aleko. Zabudni, zabudni na svoje túžby. A kedy prídu maškary? Sľúbili sa okolo 9, teda o chvíľu. Ach, vypitvorí moje pitvory, pitvory moje nové, pitvory nové, javorové, zamrežované. Nech to šľak trafí, potýkajme si, Andriuša. A ja pôjdem s tebou, Andriuša, do Moskvy na univerzitu. Na ktorú? V Moskve sú dve univerzity. V Moskve je len jedna univerzita. A ja vám hovorím, že dve. Pre mňa aj tri. Tým lepšie. V Moskve sú dve univerzity. Dobre, dobre. V Moskve sú dve univerzity, stará a nová. No, no. A ak si neželáte počúvať ma, ak vás moje slova rozčulujú, môžem mlčať. Dokonca môžem aj odísť do druhej izby. Pánstvo! Bravo, bravo! Páni, tančite, ja budem hrať. Komický je tento solený. Barón je opitý. Barón je opitý, barón je opitý. Ivan Romanič, čo sa robí? Musíme už ísť, majte sa tu dobre. Ale... Dobrú noc. Musíme už ísť. Počkajte. A maškary? Maškary? Neprídu. Vieš, moja milá, Nataša vraví, že Bobík nie je celkom zdravý a potom... Jedným slovom... Ja neviem. Mne je to nakoniec jedno. Bobík nie je celkom zdravý. Čo sa dá robiť? Vyháňajú nás. Čo sa dá robiť? Musíme ísť. Bobík je zdravý, len ona je tak trochu tuto meštiačka. Nikoho niet? Kde sú všetci? Išli domov. Čudné. Vy ste tu sama? Sama. Tak dovidenia. Pred chvíľou som sa neovládol. Bol som netaktný. Ale vy nie ste ako ostatní. Stojíte vysoko nad nimi. Ste čistá. Vy jediná viete, aká je pravda. Len vy jediná ma môžete pochopiť. Milujem vás. Milujem vás, nekonečne vás milujem. Dovidenia. Choďte už. Nemôžem bez vás žiť. Ste pre mňa všetko, ste moje šťastie. Máte prekrásne, zázračné, neobyčajné oči. Také som nevidela ani u jednej ženy. Prestaňte, Vasilij. Prvý raz vám hovorím, že vás milujem a mám pocit, ako by som nebol na Zemi, ale na nejakej inej planéte. Aj tak je to všetko jedno. Násilím sa láska nedá získať, to je jasné. Ale šťastných súperov nestrpím. Nestrpím. Prisahám na všetko, čo mi je sveté. Súpera zabijem. Ste zázračná. Kde je Andrej? Asi si číta. Odpuste mi, Vasilíč, nevedela som, že ste tu. Som len tak po domácky. Mne je všetko jedno. Dobrú noc. Si ustatá, chúďa moje milé. Mala by si chodiť včasie spávať. Bobík spí. Spí. Ale nepokojne. Mimochodom, drahá, chcela by som ti povedať, ale raz teba niet. Inokedy sa zjade mám kedy.
Bobíková detská izba sa mi zdá studená a vlhká. A tvoja izba je ako stvorená pre dieťa. Milá moja, presťahuj sa zatiaľ k Olge. Kam? Budeš s Olgou v jednej izbe a v tvojej bude Bobík. Taký je milunký. Dnes mu hovorím, ty môj Bobíček, ty môj. A on sa na mňa pozerá svojimi očičkami. To bude Olga. A ako neskoro. Protopupov. To je blázon. Pozri, prišiel protopupov, kýva mi. A volám, aby som sa s ním previezla na sanie. Akí sú zvláštni títo muži. Irinka, za štvrť hodinku sa posánkujem, len sa trochu povozím a hneď som doma, hneď som doma. Bože. Tak vidíš. A vravili, že bude večierok. Len teraz pred pol hodinou som odišiel. Večakali maškary. Všetci odišli. Aj Máša? A kam odišla? A prečo Protopopov čaká dolu na trojke? No na koho čaká? Nespýtujte sa ma. Som unavená. Zase rozmary. Konferencia sa nedávno skončila. Som unavená. Riaditeľka nám ochorela, musím ju zastupovať. Strašne ma bolí hlava. Andrej včera prehral v kartách 200 rubľov. Už je toho plné mesto. A ja som sa unavil na konferencii. Moja žena si pred chvíľou zmyslela, že ma zase musí postrašiť, ale len, že sa neotrávila. Som rád, že sa to dobre skončilo. Dovolte, aby som vám zaželal všetko najlepšie. Fjodor Ilič, poďte so mnou, niekde doma nevydržím. Som unavený, unavený. Žena šla domov? Určite. Tak dovidenia. A zajtra, pozajtra budem odpočívať. Všetko najlepšie. Tak teda pôjdem sám. Všetci odišli. Nikto tu nie je. Preč? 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 Vypukol požiar, rýchlo som utekal domov. Pribehnem, pozerám, náš dom je celý, nepoškodený a mimo nebezpečenstva. Ale moje dve dcérky stoja na prahu len tak, v nočných košielkach. Matky nikde, ľudia bezhlavo pobehujú, medzi nimi kone, psi. A dievčatá majú v očiach nepokoj, strach, prosbu, či ako to nazvať, Bože môj. Čo všetko budú musieť tieto dievčatá ešte podstúpiť za celý dlhý život? A ako tam stáli na prahu, len v nočných košielkach, zrazu mi prišlo na úže, čosi podobné sa odohrávalo pred mnohými rokmi, keď nepriateľ nečakane vtrhol, lúpil a pálil. Taký je v podstate obrovský rozdiel medzi tým, čo je a čo bolo. Neprejde veľa času a za takých 200-300 rokov sa im bude zdať náš terajší život strašný i smiešný. Všetko to, čo je teraz, sa im bude zdať takým neohrabaným, ťažkým, hrozne nepohodlným a zvláštnym. O, aký to len bude život. Aký to bude život. Vy sami si ho môžete iba veľmi ťažko predstaviť. Veď také, ako ste vy, sú v meste len tri.
Ale v budúcich generáciách ich už bude viac a stále viac, až príde čas, keď sa všetko zmení podľa vašich predstav. Ľudia budú podľa nich žiť. A nakoniec aj vy ustrniete. Narodia sa ľudia, čo budú lepší ako vy. Dnes mám takú zvláštnu náladu. Zúfalo sa mi chce žiť. Láska kvitne v každom veku. Jej rany sú blahodarné. Aby šľak pobiel. Myslia si, že keď som doktor, dokážem vyliečiť všetky choroby. Minulú stredu som vyšetril na zásypy jednu ženskú. Umrela. A teraz som na vine ja, že umrela. Pred takými 25 rokmi som niečo aj vedel. Ale teraz si už z toho nič nepamätám. Nič. Možno ani nie som človek. Len navonok mám takú podobu, asi preto, že mám ruky, nohy a hlavu. Možno vôbec neexistujem. Iba sa mi zdá, že chodím, jem, spím. Radšej, keby som nebol. Čert sa v tom vyzná. Prevčerom sa hovorilo v klube o Shakespeareovi, Voltaireovi. A ja som to nečítal. Nič z toho, ani riadok som nečítal, ale tváril som sa, ako by som ich bol čítal. A tí druhí sa tvárili takisto. Nehanebnosť, to je nízkosť. Aj tá ženská, čo som jej v stredu pomohol do hrobu, mi zišla na um. Všetko sa mi pripomenulo. Až som z toho pocítil hnus. Strašný hnus. Až som to išiel zapiť. Nebyť vojakov, bolo by zhorelo celé mesto. Ech, akí sú to len výborní chlapci. Pani, koľko je hodín? Budú 4, svitá. 4. Všetci sedia v jedálni a nikomu sa nechce odísť. Aj ten váš Solony tam sedí. Mali by ste ísť spať, doktor. Nejdem, ďakujem, nejdem nikam. Náš Ivan Romanič sa dostal tak trochu do nálady. In vino veritas, pravievali starí Rímania. Všetci ma prosia, aby som v prospech postihnutých usporiadal koncert. A kto, prosím vás? No, išlo by to, treba len chcieť. Podľa mňa Mária Sergejevna fantasticky hrá na klavír. No, fantasticky, ale či sa patrí, aby vystupovala na koncerte? Neviem, páni. Možno by to bolo aj dobre. Náš riaditeľ je dobrý človek, dokonca veľmi dobrý, veľmi rozumný, ale má také názory, že ženy... Nie. Ak by ste veľmi chceli, môžem to s ním prekonzultovať. Sú nádherné hodiny, to sú naozaj nádherné. Celý som sa pri tom požiari zašpinil. Hrozne vyzerám. Včera som sa dopočul, že našu brigádu chcú preložiť niekde ďaleko. Jedni hovoria, že do Polska, druhý do Čity. Aj ja som počul. Už potom mesto celkom spustne. Aj my odideme. Sú krásne hodiny toto. Ivan Romanič, no, rozbiť takú drahú vec, ach, Ivan Romanič, 5 mínus za vaše správanie. Na marné kúsky. Hodiny našej nebožky. Aj. Možno, no ta čo? A ta čo, keď mami, tak mami. Možno som ich ani nerozbil. To sa vám len zdá, že som ich rozbil. Možno sa nám len zdá, že existujeme. Ale v skutočnosti neexistujeme. Nič nevieme. Viete? Nikto nič nevie. To čo sa dívate? Čo? Natáša sa zaprietla s Protopopovom.
A vy to nevidíte. Sedíte tu, tváríte sa, že nič nevidíte. A Nataša prežíva románik v protopopovom. Alebo je to priveľmi trpké ovocie pre vás, čo? Ten Solony tu tak nafajčil. Barón. Barón spí. Barón. Barón. Irina. Taký som unavený. A predsa... Tehľňa. Toto neblúzním. Naozaj nastúpim v tehľni a začnem pracovať. Už som si to dojednal. Ste taká bledá. Krásna. Pôvabná. Zdá sa mi, ako by tá vaša bledosť žiarila v temnote ako lúč svetla. Ste smutná a nespokojná so životom. No, poďte so mnou. Poďme pracovať spolu. Keď tak na vás pozerám, spomínam si, ako ste kedysi dávno bolo to na vaše meniny. Svieža a veselá hovorili o radostiach, ktoré nám poskytuje práca. Aký šťastný život som vtedy tušil pred sebou. A kde je? Kde? Máte slzy v očiach. Irina. Keby som tak mohol obetovať za vás život. Ako ten náš Andrej zovšednel. Ako vyhasol a ostarel pri tej ženskej. Ešte nedávno sa pripravoval na dráhu univerzitného profesora a včera sa chválil, že sa konečne stal členom okresnej rady. On je členom a protopopov jej predsedom. Celé mesto o tom hovorí. Smejú sa mu, ale on jediný nič nevie a nič nevidí. Aj teraz. Všetci utíkali hasiť požiar a on sedí vo svojej izbe akoby nič. Vyhráva si na husliach. Nemôžem už. Ja už ďalej nemôžem. Nemôžem. Čo ti je, milá moja? Kde sa to všetko podelo? Kde je to? O, Bože môj. Všetko som pozabúdala. Všetko sa mi pomotalo v hlave. Už neviem, ako sa po taliansky povie oblok. Alebo povala. Všetko zabúdam. Zo dňa na deň zabúdam. A život uteká a nikdy sa nevráti. Nikdy. Nikdy nepôjdeme do Moskvy. Viem, že sa už odtiaľto nikdy nedostanem. Milá moja. Som veľmi nešťastná. Nemôžem pracovať. Nebudem pracovať. Dosť, koniec. Bola som telegrafistkou. Teraz pracujem na mestskej rade, ale každú prácu, nech je akákoľvek, nenávidím a opovrhujem ňou. Čo skoro budem mať 24 rokov? Ako dlho už pracujem? A mozog mám vyschnutý. Schudla som, zoškrivela, ostarela a nič. Nijaké uspokojenie. Čas uteká. A ja čoraz väčšmi cítim, že sa vzdialujem od toho skutočného, krásneho života čoraz ďalej a ďalej. Na pokraj akejsi priepasti. Že som si už dávno nevzala život. Neplač. Dievčatko moje, neplač. Veď ja neplačem. Milá moja, ak chceš, aby som ti poradila, vydaj sa za baróna. Veď si ho vážiš a vysoko ctíš. Pravda, krása vec nie je, ale je taký čestný, taký čistý. Veď ženy sa nevydávajú z lásky, ale aby splnili svoju povinnosť. Ja by som sa vydala bez lásky. Za hocikoho z tých, čo by sa o mňa uchádzali, by som sa vydala.
Len aby to bol slušný človek. Aj starého by som si vzala. Stále som čakala, že sa presťahujeme do Moskvy. A tam stretnem toho pravého. Snívala som o ňom, milovala som ho. Ale ukázalo sa, že je to všetko nezmysel. Nezmysel. Ty moja milá, krásna sestra, veď ja to všetko chápem. Keď barón Nikolaj Lvovič odišiel z armády a zjavil sa tu v civile, zdal sa mi taký škaredý, že som sa rozplakala. Opýtal sa ma, prečo plačete? A čo som mu mala povedať? No, ak by mu Boh doprial oženiť sa s tebou, bola by som šťastná. Sestry moje, musím vám povedať pravdu. Veľmi sa trápim. Vám ju poviem a už nikdy a nikomu viac. Teraz nie to poviem. Je to moje tajomstvo, ale vy musíte vedieť všetko. Nemôžem už mlčať. Ja milujem. Milujem. Milujem toho človeka. A čo je na tom? Slovom, milujem Veršenina. Prestaň s tým. Aj tak nič nepočujem. Čo sa dá robiť? Zo začiatku sa mi stal čudný. Potom som ho ľutovala. A potom som sa zamilovala. Milujem jeho hlas. Jeho slova, jeho nešťastie, jeho dve cery. Aj tak nič nepočujem. Čo, aké hlúposti by si tárala? Ja aj tak nič nepočujem. Čo, Oľa, ako môžeš byť taká hlúpa? Milujem. Taký je zrejme môj osud. Taký je môj údel. Aj on ma miluje. Všetko je to také strašné. Však je to veľmi trápne. Oh, milá moja, ako my len prežijeme ten náš život, čo z nás bude? Keď čítaš nejaký román, zdá sa ti, že je to všetko staré, že ti je všetko už dávno jasné, ale keď sa sama zamiluješ, zrazu vidíš, že nikto nič nevie a že si to všetko každý musí vyriešiť sám za seba. Priznala som sa vám a teraz už budem mlčať. Budem ako ten Gogolov blázon. Mlčanie. Ty si tu, Olga? Máša i Irina je tu, výborne. Konečne si všetko objasníme. Raz a navždy. Čo máte proti mne? Čo? Nechaj to radšej tak, Andriuša. Zajtra si to objasníme. Teraz sa vás pýtam, čo máte proti mne? Povedzte mi to otvorene. Jarír. S Bohom, Oľa. Boh ťa opatruj. Irina, dobrú noc. S Bohom, Andrej. Choď, už sú unavené. Zajtra si to všetko objasníme. Vážne, Andriuša, odložme to na zajtra. Len vám to poviem a odídem hneď. Poprvé, máte niečo proti Nataši, proti mojej žene. Pozorujem to od svadby. Nataša je skvelá, čestná žena, priama a ušľachtilá. To je môj názor. Svoju ženu milujem a vážim si ju, rozumiete? Vážim si ju a žiadam, aby si ju vážili aj ostatní. Opakujem, je to čestná, ušľachtilá žena. Celá tá vaša nespokojnosť, odpuste, to sú jednoducho rozmary a nič viac. Po druhé, tváríte sa a ničo by vás mrzelo, že nie som univerzitným profesorom, že nepracujem vedecky. Ale ja pracujem na okrese. Som členom okresnej rady a túto prácu považujem za rovnako posvetnú a významnú ako službu vede. Som členom okresnej rady a som na to hrdý, ak to chcete vedieť. Po tretie, ešte vám musím povedať. Vypožičal som si peniaze. A ako zálohu som dal tento dom
bez vášho súhlasu. V tom som vinný. Priznávam sa, prosím, aby ste mi odpustili. Prinútili ma k tomu dlžoby. 35 tisíc. Karty už nehrám. Dávno som to nechal. Ale to hlavné, čo môžem povedať na svoju obhajobu, je, že ste dievčatá. Dostávate penziu, kým ja som nemal nejaký dôchodok, zárobok, alebo ako to nazvať. Tak, a to je všetko. Keď som sa ženil, myslel som si, že budem šťastný. Že budem šťastný. Lenže... Pane Bože. Milé, drahé moje sestry. Neverte mi. Nič mi neverte. Kde je Máša? Nebola tu Máša? Máša tu nie je? To je čudné. Kde len môže byť? Kde len Máša? Máša? Aká strašná noc. Ola? Počula si? Brigáda odchádza. Odvelili ju kdesi ďaleko. To sú výmysly. Ostaneme tu sami, Ola. No a? Olinka, milá moja. Ja si vážim a ctím baróna. Je to ušľachtilý človek. Vezmem si ho, som rozhodnutá. Ale odiďme do Moskvy. Prosím ťa, odiďme. Moskva je pre mňa všetkým na svete. Odiďme, Ola. Odiďme. Stále tu vysedávate. No a čo? Nič. Veľmi ste milovali moju matku. Veľmi. Na vás. To si už nepamätám. Ten môj je tu? Tak dakedy vravievala naša kuchárka Marfa o svojom policajtovi. Môj. Ten môj je tu? Ešte nie. Keď si človek radne zo šťastia potroške. Potom sa mu počase celkom stratí. Postupne zhrubneš a všetko ťa neuveriteľne rozčuluje. Vo mne to vrie. Bude už raz pokoj v tomto dome. Stále je tu len cirkus. Bude, čo skoro bude. Prvá, druhá a piatá batéria odíde presne o hodinu. A ja odídem zajtra. Navždy? Nie. Možno sa o rok vrátim. Hoci aj tak je to všetko jedno. Mesto pustne. Včera sa čo si stalo pri divadle, každý o tom hovorí. A ja nič neviem. Nič sa nestalo. Hlúposť. Solony začal zapárať do baróna, ten sa neovládol, urazil ho a nakoniec Solony bol nútený vyzvať ho na súboj. O pol jednej v štátnom háji, tam za riekou, odtiaľ toto vidno. Pif, paf. Solony si o sebe myslí, že je Lermontov. A dokonca píše básne. No, žarty sú žarty, ale toto je už jeho tretí súboj. Či? Soloného. A barónov?
Čo barónov? Solanému asi celkom preskočilo. To by sa im nemalo dovoliť. Veď môže baróna poraniť alebo dokonca zabiť. Barón je dobrý človek, ale o jedného baróna viac alebo menej. Nie je to jedno. Len to nechajte tak. Len si počkaj. Pokličíš stvorcov, sekundant, sedí si v ločke. Ísť na súboj alebo pri ňom asistovať, hoci ako lekár, je podľa mňa nemorálne. To sa vám len zdá. My nie sme, nič na svete nie je. My neexistujeme. Nám sa iba zdá, že existujeme. Pochopte to. Či to nie je aj tak všetko jedno. Dom spustne. Dôstojníci odídu. Vy odídete. Sestra sa vydá a ja ostanem v dome sám. A žena? Žena? Je žena. Natáša je čestná, poriadna i dobrá, ale pri tom všetkom je v nej čosi, čo s nej robí. Malého, slepého, chlpatého živočícha. To nie je človek. Hovorím vám to ako priateľovi, ako jedinému človeku, pred ktorým si môžem otvoriť svoju dušu. Mám Natašu rád, ale niekedy sa mi zdá neuveriteľne triviálna. Vtedy si neviem rady a nechápem, prečo, ako je možné, že ju tak milujem. Alebo som ju miloval. Kamarát môj, zajtra odchádzam a možno sa už nikdy neuvidíme. Dovoľ, aby som ti dal radu. Vieš čo? Vezmi si čiapku, do ruky palicu a odíď. Odíď a choď. Choď, ani sa len neobzri. Čím ďalej odídeš, tým lepšie. Vojaci dnes odídu a všetko bude zasa ako predtým. Nech si vravia, čo chcú. Máša je dobrá, čestná žena. Nekonečne ju milujem a ďakujem zaň osudu. Mne sa po celý život darí. Som šťastný. A tu, a mám aj Stanislava druhého stupňa a sám teraz učím iných od konsekutívu. Nakoniec ja som rozumný človek, rozumnejší ako mnohí iní. Ale v tom nespočíva šťastie. Fyodor si oholil fúzy. Nemôžem sa na ňu ani pozrieť. No a čo? Ja by som povedal, čomu sa teraz podobá vaša fyziognómia. Môžem? To je modus vivendi. Riaditeľ sa holí. A ja, odkedy som jeho zástupcom, holím sa tiež. Nikomu sa to nepáči, ale mne je to jedno. S fúzami alebo bez fúzov, ja som vždy spokojný. Keby ste len vedeli, ako mi je tu teraz ťažko samej bez Olgy. Odkedy je riaditeľkou, býva v gymnáziu. Pracuje od rána do večera a ja som sama. Smutno mi je, nemám čo robiť. A svoju izbu už doslova nenávidím. Nikolaj Lvovič ma požiadal o ruku. Tak čo? Rozmýšľala som chvíľu a privolila som. Je to dobrý človek. Ani sa mi to veriť nechce, až taký je dobrý. A zrazu mi bolo, ako by mojej duši boli narástli krídla. Smútok ma opustil. Je mi dobre. A zasa som zatúžila pracovať. Ivan Romanič, včera ste boli na bulvári. Povedzte, čo sa tam vlastne stalo? Čo sa stalo? Nič. Hlúposti. Povráva sa, že sa včera pri divadle pochytil Solony s barónom. Solony vraj začal zapárať do baróna a ten sa neovládol a povedal mu čosi urážlivé. Ja nič neviem. Všetko sú to iba táraniny. Povráva sa, že Solony je zalúbený do Iriny. A vraj preto znenávidel baróna. To ja celkom chápem. Irina je výborné dievča. Dokonca sa podobá na Mášu. Tiež je taká
taká zádumčivá. Len ty, Irina, máš miernejšiu povahu. Hoci aj Máša má samozrejme veľmi dobrú povahu. Milujem Mášu. Už mám všetko pripravené. Po obede odvezú batožinu. Zajtra sa s barónom vezmeme a hneď odídeme do tehelne. Pozajtre nastúpim do školy. Mm. Začína sa nový život. Dúfam, že s pomocou Božou. Keď som urobila učiteľskú skúšku, rozplakala som sa od šťastia. O chvíľu príde voz, poveci. Želám ti z celej duše všetko najlepšie. Len sa mi to všetko vidí akési neseriózne. Samé idei, ale serióznosti málo. Moja milá, dobrá, moja zlatá, ďaleko ste mi ušli, už vás nedohoním. Zaostal som ako sťahovavý vták, ktorý ostarel a už nemôže lietať. Leďte, moje milé, leďte s Pánom Bohom. O rok ma dajú do penzie, potom sa vrátim a už tu dožijem svoj život. Začnem nový život. A taký budem tichučký a slušnučký. Mali by ste zmeniť svoj život, milý môj. Je najvyšší čas, doktor. Je pol jednej. Hneď. Idete mi frci na nervy. Ešte nepovedal hoba, už bol trop? Ach, bože môj. Čo tak vzdycháte, starky? A nemôžem. Nie ste zdraví? Ako nahý v trni. Veď ja mu veľmi neublížim. Len ho podstrelím, ako slúku. Dnes som si už celý flakon vylial na ruky a stále mi páchnu. Páchnu umrčinou. Pamätáte sa na verše? A on búrlivák búrky vyhľadával, ako by len v búrke pokoja nachádzal. Áno. Potom nasleduje, ešte nepovedal hop a už bol trop. Hneď sa vrátim. Kam ideš? Musím do mesta a potom vyprevadiť kolegov. To nie je pravda. Nikolaj, prečo si dnes taký roztržitý? Čo sa to stalo včera pred divadlom? O hodinu sa vrátim a zasa budem s tebou. Moja milá. Už 5 rokov ťa milujem a ešte stále tomu nemôžem veriť. Zdá sa mi stále krajšia. Máš zvláštne, nádherné vlasy a oči. Zajtra si ťa odveziem. Budeme pracovať. Budeme bohatí. Uskutočníme svoje sny a ty budeš šťastná. Až na to jedno, že ma nemiluješ. To nie je v mojej moci. Budem tvojou ženou. Aj vernou, aj poslušnou. Ale láska to nebude. Čo mám robiť? Ešte nikdy som nemilovala. A koľko som sa len nasnívala o láske celé dni a noci. Moja duša je ako drahý klavír, ale zamknutý. A kľúčik sa stratil. Si nervózny. Vidím ti to na oči. Nespal som celú noc. V mojom živote nie je nič také, z čoho by som musel mať strach. Len ten stratený kľúč ma trápi a nedá mi spať. Irina... Povedz mi niečo. Čo? Čo ti mám povedať? Na čo? Niečo. Prestaň.
Staň. Aké maličkosti. Aké hlúpe malichernosti niekedy nadobudnú v živote význam. Len tak z ničoho nič. Ako predtým sa z nich smeješ, pokladáš ich za maličkosti a napriek tomu ideš a cítiš, že v sebe nemáš dosť síl, aby si sa vedel zastaviť. A radšej o tom nehovorme. Tak mi je dobre. Ako by som prvý raz v živote videl tieto jedlé. Javory, brezy. A všetko to na mňa zvedavo hľadí a čaká. Také nádherné stromy. Aký prekrásny život by musel byť uprostred nich. Musím už ísť. Už je čas. Tento strom uschol. Ale predsa sa spolu s inými kolíše vo vetre. A tak si myslím, že keby som aj umrel, aj tak budem nejakým spôsobom žiť ďalej. S Bohom, moja milá. Doklady, čo si mi dala, sú na mojom stole pod kalendárom. Idem s tebou. Nie, Irina, nie. Čo je? Irina, ja... Dnes som ešte nepil kávu. Nech mi uvaria. Kde je moja minulosť? Kde sa podelá? Kde je moja mladosť? Kde sú časy, keď som bol veselý, múdry? Keď moje sny a myšlienky mali svoj pôvab, prítomnosť, budúcnosť boli plné nádeje. Prečo my sotva začneme žiť, sa stávame nudnými, nešťastnými, ošedivieme a zlenivieme. Naše mesto už stojí 200 rokov. Má 100 000 obyvateľov, ale nie tu ani jedného, čo by bol trochu inakší než ostatní. Nie jediného hrdinu, či už v minulosti, alebo v prítomnosti. Ani hrdinu, ani umelca, ani čo len trochu významného človeka, ktorý by vzbudzoval závisť, alebo vášnivú túžbu podobať sa mu. Ľudia iba jedia, pijú, spia a potom umierajú. Rodia sa druhí a ty tiež. Jedia, pijú, spia. Aby neotupeli od nudy, spestrujú si život hnusnými klebetami, vodkou, kartami, súdením. Ženy klamú mužov a muži sa pokrytecky tvária, že nič nevidia a nepočujú. A tento nepochybne zlý vplyv sa prenáša aj na deti. Zhasína v nich Božiu iskru. Stávajú sa z nich úbohé, navzájom si podobné mŕtvoly, ako ich otcovia matky. Táto naša prítomnosť mi lezie krkom. Ale keď si pomyslím na budúcnosť, aká je to nádhera. Hneď mi je ľahšie, voľnejšie. A v diaľke, ako by sa rozžiarilo svetlo, vidím slobodu. Vidím, ako sa ja a moje deti oslobodzujeme od prázdnoty, od kvasu, od husatiny s kapustou, od poobedňajšieho chrápania, od hanebného darmožráctva. Tak ja odchádzam, Olga Sergejevna. Už je čas. A želám vám všetko. Kde je Maria Sergejevna? Niekde v záhrade. Idem ju pohľadať. Buďte taká dobrá, ponáhľam sa. Všetko sa raz skončí. Tak aj my sa musíme rozlúčiť. Mesto usporiadalo pre nás čosi ako recepciu na rozlúčku. Pilo sa šampanské, mešťanosť tam mal prejav. Ale ja som bol duchom tu. Tu pri vás. Privykol som si na vás. Uvidíme sa ešte niekedy. No, asi nie. Moja žena s dcérami tu ešte ostanú asi 2 mesiace. Prosím vás, keby sa niečo stalo, keby niečo potrebovali. Ale pravda, že prirodzene, buďte pokojní. Zajtra už nebude v meste ani jediného vojaka. Ostanú len spomienky.
a prirodzene pre nás sa začne nový život. Všetko sa končí inak, ako si to človek predstavuje. Nechcela som byť riaditeľkou a napriek tomu som sa ňou stala. To znamená, že do Moskvy sa už nedostanem. No. Ďakujem vám za všetko. Odpuste mi, ak som niečo veľa, až priveľa som toho narozprával. Nespomínajte na mňa vzlom. Čo je s tou Mášou, že nejde? No. Tak, čo by som vám mal ešte povedať na rozlúčku, o čom pofilozofovať? Život je ťažký. A mnohým sa zdá pustý a beznádejný. No aj tak musíme uznať, že je čoraz jasnejší, ľahší a zrejme už nie je ďaleko ten čas, keď bude celkom jasný. No ale ja už teraz naozaj musím ísť. Kedysi bolo ľudstvo zamestnané vojnami. Zmysel svojej existencie nachádzalo vo vojnových ťaženiach, nájazdoch, víťazstvách, ale to už všetko prežilo a zanechalo po sebe len obrovskú prázdnotu, ktorú zatiaľ nemáme čím zaplniť. Ľudstvo vášnivo hľadá a určite raz nájde. Ach, len aby to bolo čím skôr. Viete, keby sa k pracovitosti pripojilo vzdelanie a k vzdelaniu pracovitosť. Ja predsa len musím už ísť. Aha, už ide, už ide. Aha. Mária Sergejevna, prišiel som sa rozlúčiť. Spom. Tak dosť už, dosť stačí. Napíš mi, Máša. Nezabudni. Pusť ma. Musím už ísť. Olga Sergejevna, ujmite sa jej. Musím už ísť. Aj tak som sa o neskoril. Dosť už, Máša. Prestaň, milá. Prestaň. Mášinka, to nie. To nič. Len si popláč. Ty si moja dobrá Máša. Ty si moja žena. A ja som šťastný. Nech sa už stalo čokoľvek. Máša, veď ja sa nežalujem. Nič ti nevyčítam. Aj Olinka je svedkom. Začneme žiť zasa po starom. A ja ti ani slovíčkom nepripomeniem. Ani maličkou narážkou. Ja ti... Dobre, Uborsko, ty máš... zelený a zlatá reťaz na dube. A zlatá reťaz na dube. Oh, ja sa zblázním. Na brehu morskom. Dub zelený. Upokoj sa, Máša. Oh. Upokoj sa, buď rozumná. Buď. Veď už neplačem. Oh, ona už neplače. Neplače. Ona je dobrá. Ona je dobrá. Poďte. Poďte, posedíme si chvíľku spolu. Hoci mlčky. Veď zajtra odchádzam. Zajtra odchádzaš, Irina. Zvykla som si na teba a nemyslí si, že mi bude ľahko rozlúčiť sa s tebou. Do tvojej izby rozkážem presťahovať Andreja s jeho husľami. Nech si tam píli. A do jeho izby dáme sofočku. Obdivuhodné, zázračné dieťa. Také zlaté dievčatko je to. Dnes sa vám na mňa pozerala takými očičkami a vraj, mama... Naozaj krásne dieťa, len čo je pravda. To znamená, že zajtra to už budem sama. Najskôr dám vyrúbať túto jedľovú alej a potom tento javor. Večer to nevyzerá pekne. A tu všade dám nasadiť kvietky. Samé kvietky. Odchádzajú.
cestu. Musíme ísť domov. Kde mám klobúk a pelerínu? Dal som ich dnu. Hneď ich donesiem. Tak veru, teraz sa už všetci môžeme rozísť. Už je najvyšší čas. Olga Sergejevna. Čo je? Čo je? Neviem, ako vám to mám povedať. To nie je možné. Áno. Taká katastrofa. Som úplne vyčerpaný, strápený. Ja už o tom nechcem hovoriť. Čo sa... Nakoniec je takto všetko. Čo sa stalo? Dnešný deň je strašný. Čo sa stalo? Ako ti to mám povedať? Trámo, čo ja sa stalo? Neviem. Čo? Neviem. Čo pre Boha? Práve bol v súboji zabitý barón. Ja som to vedela. Ako vyhrávajú, odchádzajú nám. Jeden už odišiel celkom. Celkom. Navždy. A my zostaneme sami. Aby sme začali život od znova. Treba žiť. Treba žiť. Nadíde čas, keď ľudia pochopia, prečo je toto všetko. Prečo je toľko utrpenia. A nebude už nejakých tajomstiev. Ale zatiaľ treba žiť. Treba pracovať. Pracovať. Zajtra odídem sama. Budem učiť v škole. A celý svoj život zasvetím tým, ktorí ho možno potrebujú. Teraz je jeseň. Čo skoro nadíde zima. Napadá sneh. A ja budem pracovať. Pracovať. Prejde čas. My odídeme navždy. Zabudnú na nás. Zabudnú na naše tváre, hlasy. A naše utrpenie sa tým, čo prídu po nás, zmení v radosť. Na zemi bude šťastie. Mier. A ľudia si v dobrom spomenú na tých, čo žijú teraz. Budú im žehnať. Možno to už ani nepotrvá dlho. A my prídeme na to, prečo žijeme, prečo trpíme. Keby sme to už vedeli. Keby sme to len vedeli. Terbumbia. Na kameni sedím ja. A i tady to všetko jedno. Keby sme len prišli na to, keby sme raz na to prišli, to keby sme vedeli.